sa? Mhm. Ideme. Volám sa Lucia Mochňacká, mám 25 rokov, bývam v Prešove a venujem sa dobrovoľníctvu, som vedúca tanečného súboru Temperament. V roku 2003 bolo založené Centrum Mládeže Radosť, kde sme sa stretli aj s ostatnými telesne postihnutými ľuďmi. A keďže moja sestra je na vozíku a viem, že veľmi chcela tancovať, tak sme sa rozhodli, že niečo skúsime. Vlastne od 8 rokov až do 18 tancovala v jednom tanečnom súbore. A ona to videla, chodila na naše vystúpenia a tiež veľmi chcela tancovať. Dobre, poďte, ideme refrén. Petrova, nohy. No dobre, poďme na ideme. Pravú, pravú. Pravú, pravú. Počkaj, bože, ja to pomaly neviem. Mám vždy nejakú predstavu na určitú skladbu, nakreslím si to väčšinou. Potom vlastne ukážem im nejaký krok. Kto nevie, tak samostatne im to vysvetlím. No a potom to opakujeme stále dookola, až kým si to nezapamätajú, no a tak ideme ďalej. Vnímam ich ako aj iných ľudí, ktorí každú emóciu prežívajú dvakrát viac ako bežný človek, ale sú úplne rovnakí. Ja vôbec nevnímam ich handicap. Kvôli ním sa mi chce stále pokračovať. Pokiaľ vidím v nich tú energiu a to, že chcú, tak aj ja mám energiu pokračovať ďalej. Už keby som videla, že ich to nebaví, tak tým pádom ani ja nemám zmysel. Pre mňa najväčšou odmenou mojej práce je, keď vidím ich radosť a ako sa tešia. Pekne počasie. Dobre, nám tak by šlo. Ľudka, vieš, toto šťastie nám poje. Ten ich zdravotný stav pre mňa, neviem, ja ho nejak nevnímam. Som zvyknutá na to od narodenia, keďže mám sestru na vozíku. Neskôr som mala aj priateľa na vozíku. 8 rokov. Takže s priateľom sme napríklad hodinu čakali na autobus. Kedy prišiel nízko podlažný a keď prišiel a to začalo aj pršať, tak sme proste prišli ku dverám a tam je taký zvonček. Pri dverách mi minulý raz upozornil, že tu treba stlačiť do gesta. Čili sme nič. Tak som prišla ku pánovi šoférovi, ale on zavrel dvere a išiel preč. V podstate táto dobrovoľnícka práca ma naplňala aj preto 8 rokmi, keď sme začali a naplňujem aj teraz.